Čaute pri dnešnom videu. Dnes sa ide na vychádzku s ponikom, ktorá sa volá Baška. Takže ako sme prišli, sme si išli po koníky, uviazali ich, očistili, potom ich nasedlali. Ja som dávala Baške madlá. No a potom sa už išlo. Išli so mnou ešte aj nejaké kamarátky. Bolo pekné počasie, takže to bolo super. Najprv sme poriadne rozkrokovali. Ak to si myslíš, že to je také ľahké ísť na poníkovi, tak nie. Je to ešte trošku, no je to dosť iné ako ísť na normálnom koni. Takže už som šla na nej druhýkrát, ale aj tak to bolo dosť niektorými miestami náročné sa udržať na nej. No a potom sme ešte aj poklúsali a aj sme cválali a len cvál na poníkovi to musíte niekedy vyskúšať. Ale potom sme sa rozhodli, že ideme z Naty vypratať aj túto slámu, pretože už bola dosť špinavá. Takže sme to poriadne spoločne urobili. Musím povedať, že to bolo dosť náročné. A potom takto to vyzeralo, keď sme to už vypratali, hovienka a tú počuranú slamu a potom sme tam nanosili novú čistú slamu. Neskôr bola ešte takáto akcia, kde sme vozili malé deti na koňoch a myslím si, že je to veľmi pekná akcia. Ja som vozila na Baške, takže ma to celkom bavilo. Potom sa tam našiel ešte takýto hnusný mŕtvý potkan, takže... Aha.